Ahojte kamaráti, vítajte u môjho ďalšieho videa a toto video bude ďalší unboxing z Maltina. Proste je to hype a teda poďme na to, pretože toto bude určite menší unboxing. Tak poďme na to. Ideme si rozbaliť balíček, tak poďme na to a dúfam, že to bude dobré. Máme to rozbalené a ideme si pozrieť, čo je tam vo vnútri. Strašne je to výborné, milujem aj ja unboxing z Notina, takže poďme na to. A zase roztrhám tú krabicu, takže musím to takto spraviť, pretože pardon, akože Notino, ale super. Chcete vedieť, čo som si objednala? Poďme na to. Ako prvé som si objednala Garnier masky. Jedna je takáto. Taká ochladivá vlastne nejaká, že takáto vegánska tiež. Áno, je vegánska. Takže takúto som si kúpila. Potom takúto. Potom takúto. Potom takúto s vitamínom C. Potom túto vlastne. A tá je nejaká zelená, taká prírodnejšia, proste taká s nejakým listím. A posledná, čo sa mi mega páči, a to je maska proti príznakom únavy. Takže toto som si objednala. Takže koľko masiek som si objednala? Raz, dva, tri, počkaj, raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. 6 masiek, takže 6 masiek mám. Pekné, takto. Potom som si objednala 2 balzamy, tak poďme na to. Takéto labelo. A takéto labelo. Poďme na to. A najprv si otvorím asi to modré, tmavo modré. Poďme. Máme takto. Máme stýlok. No, super. Máme to. Takže toto labelo. A sa chcem pozrieť, že je to také minučké. Také. No, super. Úplne tak olejovitý perit. Taký pekný. Super. Taký to používa aj moja mamka. Takže konečne ho mám aj ja. A potom tu máme tento. Vlastne tento je zimný a tento je letný. Takže poďme. A toto je dokonca hydratačný a s SPF-kou 15. A vlastne tento modrý nemá SPF-ko. Tento modrý nemá SPF-ko. Tento má SPF-ko. Super. Tento má SPF-ko. Ten budem najčastejšie používať. Hlavne v lete. Keď je to SPF-ko. A takto. Takže tento. A ideme sa zase pozrieť. A rozdielne voňajú, či? Tiež je to také olejnaté. Strašne pekné. Idem si porovnať vône, že ako taký zaujímavý. Taký olejnatý. Obidva sú rovnaké, ale milujem 10 z 10 úplne. Takže sme už na konci videa. Obrovský unboxing je u konca. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite hodiť like, odber, video zdieľať. Nech sa to dostane čo najviac ľuďom na najviac počtu. A vlastne som mega šťastná, že som si kúpila toľko masiek. A hlavne táto proste proti známkam únavy. Pretože ja bývam často unavená. Takže, OK. A vlastne tuto je to napísané.
Áno. A pôsobíme to 15 minút na pleti. Takže vlastne maska proti známkam únavy. 10 z 10 úplne. Takže dajte like. A keď sa vám toto video páčilo. A teda, keby ste chceli tieto masky v miniatúre, tak ja sa rozhodnem. A ja veľa používam masky, takže preto som si ich kúpila tak veľa. A potom tieto dva balzamy. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. A teda ahojte.